svet stíchne a slová sa rozplynú v prázdnote, zostane len dých a ticho. Ticho, ktoré hovorí viac než krik. Ticho, v ktorom sa rodí pravda, a tam, kde ju nik nečaká, sa objaví ona. Neznáma, čo nesie tajomstvo minulosti, kroky, ktoré zanechávajú ozvenu, a hlas, ktorý zlomí ticho, keď je tón hlasu tichý, jemný, melankolický, pomalé, meditatívne. Keď hudba umlkne, zostane len ticho. Ale čo, ak aj ticho má svoj hlas? Je takátý návrat do mesta tónov. Je tón hlasu nostalgický, mäkký, mierne zvedavý. Stredné, plynulé. Vrátila som sa tam, kde všetko začalo. Do mesta, kde tóny majú